Počúvate Rádio Slovensko. Toto je Rádio Slovensko. Na výstave Nespútaní predstavujeme tvorbu 7 slovenských autorov, ktorí sa vymykajú z bežného vnímania umenia, z bežného života. Ich diela sú absolútne atypické a dá sa povedať, že vlastne ich život je zároveň umením a ich umenie je ich životom. Vybrali sme autorov rôzneho zamerania a z rôznych generácií, od najstarších až po úplne najmladšieho predstaviteľa slovenského výtvarného umenia. Snažili sme sa ukázať ich tvorbu z rôznych aspektov a predstaviť ich diela aj z ich rôznych období. Viacerí autori z nich sú už renomovaní na našej výtvarnej scéne a niektorí sa snažia len presadiť, ale už majú za sebou tiež nejaké úspechy. Proste sú to autori, ktorých tvorba sa nedá ignorovať, ktorí majú čo povedať v dnešnej situácii a ktorí nachádzajú zvláštne výrazové prostriedky a stavajú sa k umeniu úplne ináč ako všetci ostatní. Túto výstavu sme začali pripravovať približne pred rokom, ale žiaľ, pred 4 mesiacmi jeden z vybraných autorov, Erik Binder, nečakane zomrel vo veku 49 rokov a preto sme sa rozhodli, že túto výstavu venujeme jeho pamiatke. Toto je Rádio Slovensko.